môžem? Toto Všetci vyťahnuť? dnes si ukážeme, jak sa to vyťahuje. No nechcem mieriť, halo. To musí najprv odšrobovať. Ne, to musíš vytrhnúť aj s tým. Však to zatiaľ horí, Křeňo. No, No už môžem hasiť? môžete, hej. Čo? Teda uhasiť. Dobre, stačí. Kto si chce vyskúšať? Počkajte ešte tak. Opa! Andrej. Počkaj, tam horíš. Andrej. Idem. Do vzduchu to dá. Dobre. Chcete zaspýtať? No môžete ísť ďalší. Babi, poďte si jedna vyskúšať. Keď už. Toto som rozpustil na základnej škole, keď je to skoro na chodbe. Dobre, to ja musím na starostroj. Dojdeš ty. Zavolaj hasičov, počkaj. A to boli, keď to trení do seba? Nie, to sa tak akože dozaj priopraví s tým. Tak hovorím, dole v pivnici to vystriekali, by sme to potom museli upratovať. Dobre, takže dochce ešte to rýchlo. Jalár. Ešte to striekaj na hento, lebo to dymí. Počkaj, ja chcem hasiť. Ale netreba to celé vyfúkať zase. No. Ešte. Dobre. Tak, ďakujem. Zatrasť Názorná jak sú ukážka. dostrel, víš. Vrátiť naspäť, áno? Pane, bomba.